Čaute motorajďaci, prihlasujeme sa s ďalším dielom našich motorajďackých tipov a znovu budeme natáčať váš námet. Pýtali ste sa nás, ako správne alebo ako dobre previesť motorku na prívesnom vozíku. Či už chodíte na preteky, vtedy to asi poznáte a robili ste to už mnohokrát a máte možno vozík aj upravený. Skôr tento návod budem koncipovať aj pre tých, ktorí napríklad, že kupujú motorku, idú po ňu v zime alebo v zlom počasí a riešia možno vozík z požičovne, takže to riešia fakt, že iba jednorázovo. V minulosti aj na motorajde, aj vo fore boli rôzne témy, kde motorka z vozíku niekomu spadla. Viem o prípadoch, kedy spadla vo vozíku nabok, úplne zbytočná škoda, a viem aj o prípadoch, kedy vypadla von z vozíka. Obidve jedno horšie ako druhé. Stať sa to môže. Pokiaľ najlepšie je zobrať si vozík, ktorý je prispôsobený na prevoz motoriek, takže tam má tú lyžinu, to znamená, že sú zafixované kolesa predné aj zadné. Ak to budete prevážať na obyčajnom vozíku, tak tam sa treba tomu venovať lepšie a tie všetky veci vám poviem, kde tam je aké riziko. Máme tu našu Afriku, ktorú využijeme na to ako figuranta, a máme tu môj vozík, takže začíname samozrejme tým, že si motorku musíme na ten vozík dostať, na čo potrebujeme nakladaciu lyžinu. Ja dlho používam dvojicu takýchto veľmi pevných dosiek. Samozrejme, profesionálnejšie a lepšie by bolo mať lyžinu hliníkovú, sklopnú, ktorá je dlhšia a potom je aj menší ten sklon. Ako tú motorku dostať hore? Ideálne je, keď ste na to dvaja. Z každej strany jeden človek, jeden nech pracuje a druhý nech istí, aby tá motorka sa nejako neprevážila, nespadla. To väčšinou asi nie je problém. Ja nakladám motorku pomerne často, takže mám ten grif a môžem vám ukázať, ako si ju naložím, tú Afriku, sám a pomôžem si s motorom. Tak poďme na to. No tak ako ste mohli vidieť, dá sa tá motorka naložiť s pomocou motora aj jednému človeku. Je treba mať veľmi dobre zafixované tie lyžiny, aby vám neušli, keď tam pridáte zadným kolesom. To je jedna taká nebezpečná vec, pokiaľ máte tie originál hliníkové, tie majú také západky a vravím, že sú oveľa dlhšie, takže je menší sklon, sa to robí oveľa lepšie. Dôležité je, aby vám motorka nejako neprešla na opačný náklon, hlavne keď ste ešte na zemi a motorka už je predným kolesom na vozíku. Je to také kritické. Ja mám tento vozík už prispôsobený na prevoz motoriek, hlavne teda na prevoz mojej motorky, a preto tu mám takúto vec. Toto je veľmi užitočná vec pri prevoze motoriek. Toto je vyrábaný kus, ale dá sa kúpiť aj v predajne s vozíkmi, aj na normálny vozík takáto lyžina. Tá je perfektná v tom, že perfektne zafixuje predné koleso. Ako som spomínal, to nebezpečenstvo, pokiaľ takúto lyžinu nemáte a postavíte to na obyčajnú podlahu, tak to, čo hrozí, vlastne, čo sa môže stať a čo som hovoril, že sa ľuďom stalo, je, že im tá motorka padla. Dajú koleso do stredu vpredu, do stredu vzadu. Dole na podlahe je preglejka. Keď zaprší, tá preglejka vie byť poriadne šmiklavá. Motorku zafixujú gurtňami do rohov, stlačia ju na tlmičoch. Ale nezafixujú nejako kolesa, aby sa nemohli uhnúť doprava alebo doľava, predné a zadné. Motorka počas jazdy na tej motorke pruží na tej podlahe, takže tu nám máme motorku v rohoch zafixovanú a motorka pruží, a jak pruží, odľahčuje tie kolesa a môže sa stať, že tie kolesa začnú na tej dlážke šmýkať na jeden bok, a aj keď je poriadne zafixovaná v rohoch, tak tie kolesa na otrasoch pôjdu takto a vtedy tá motorka vie spadnúť na bok. To sa teda vám môže stať, pokiaľ nemáte tento predok a nezafixujete zadné koleso. Vtedy odporúčam, jedna možnosť je motorku dať na šikmo vo vozíku, to znamená predné koleso dať do rohu vozíku, tým si ho zafixujete, to predné, alebo nechať ju aj na stred, ale treba zafixovať koleso, aby sa nehýbalo vpravo vľavo. Dá sa to aj jednou gurtňou na tento bok, druhou gurtňou na tento bok. Tie gurtne nemusia byť nejako špeciálne našponované, len kvôli tomu, aby to koleso nemohli ani doprava, ani doľava, a treba to urobiť na obidvoch kolesách. To znovu teda hovorím o prípade vozíka, ktorý nemá prípravu na motorky. K samotnému gurtňovaniu najlepšie sú samozrejme gurtne s račňou, ktoré máme tu. Druhý typ
sú tieto pomocné gurtne. Keď prichádzajú nové motorky, často sú aj takýmito gurtňami pripevnené. Ja túto gurtňu používam na to, aby som zafixoval si predné koleso o túto lyžinu. Samotné toto zafixovanie predného kolesa vám zabezpečí, že motorka vám určite z vozíka nikdy nikam neujde. To je druhá veľká výhoda. Hej. Je lepšie si to otočiť tak, aby tá kovová časť potom samozrejme nešuchala. Čiže tú gurtňu by bolo správnejšie mať pootočenú. A dať si ju sem dopredu. Tak. Týmto utiahnutím určite tú motorku z vozíka nikdy nestratím, aj keby všetky gurtne môže spadnúť na ten bok, ale z vozíka mi nikdy nevypadne. To je veľmi kľúčová vec, pretože vy ako vodič ste aj zodpovední za to, čo spôsobíte, keby tá motorka vypadla a spôsobila prípadne nejakú ďalšiu dopravnú nehodu. To je ďalšia veľká výhoda tohto držiaka a pri gurtňovania sen. No a môžeme prejsť na samotné teda gurtňovanie, klasické račňové gurtne. Asi nemusím ukazovať, ako to fungujú, keď je otvorená, tak v tomto stave je úplne otvorená a dá sa voľne hýbať. Najlepšie je mať na vozíku jednu motorku, postaviť ju do stredu a zafixovať ju od stredu a čo najviac na kraj. Ja tu pre tento účel mám, tu ste videli, že boli nejaké oka, ale tie boli slabé. Ja tu mám pevné oka, ktoré som si dodatočne domontoval, pretože prevážam ťažkú motorku. Kde to uchytiť na motorke je dôležité, aby sme motorke niečo nespravili. Sú tu padacie rámy, nie každá motorka ich má. Na Afrike sú upevnené v silen blokoch. Nie je to veľmi dobrý bod. Dobrý bod je nad okulármi previliesť, ale nehačkať to tým kovovým niekde, pretože si môžete poškodiť. Je dobré si to previesť okolo okulára a dalo by sa to zahačknúť sem, akože o túto gurtňu, ale ten kov by sa mi tu opieral, takže lepšia verzia je, keďže gurtňu mám dostatočne dlhú, tak si tento hák zahačknúť sem dole a do toho istého bodu zahačknem aj ten druhý. Tým pádom kovové háky mám ďaleko. Ako ste videli, motorku som si dal zatiaľ na bočák, ako som ju naložil. A túto jednu gurtňu môžem začať pomaly račňovať. Trošku som si ju napol. Rovnako dám gurtňu na druhú stranu a môžeme prejsť aj na zadok. Gurtne tu už mám pripravené. Kde to chytiť vzadu? Najlepšie zasa podsedlovka, alebo ak má motorka odkrytý rám. Tu máme výfúk, je to aj teple. Tu máme nejaký držiak stupačky, je to tiež väčšinou dosť pevný bod. To gurtnovanie, nikdy neťahujeme tie gurtne úplne, že na smrť. To nie je našim cieľom. Našim cieľom je voči sebe tie gurtne našponovať do toho kríža na nejakej rozumnej hodnoty, aby sa tá motorka nehýbala. Ona stále bude trochu pružiť a pracovať. Tu, keďže mám ten výfuk, asi by som dal tú gurtňu sem. Takže rovnaký spôsob. Dole. A dole. My si zapojíme aj druhú stranu a budeme pokračovať vo videu chvíľku. Takže tu na tej druhej strane som si gurtňu pripravil, ale mám ju zatiaľ ešte voľnú, pretože motorka je na bočnom stojane. Túto gurtňu môžem začať priťahovať a zároveň si motorku dvíham zo stojanu. A snažím sa ju dať do rovnej polohy a keď už ju mám, ju stačí len pridržiavať. Tak začnem priťahovať aj túto druhú stranu. V tomto momente už motorka stojí sama. Aj keď sú gurtne ešte voľné, spadnúť nemá kam. Bočak je vo vzduchu a začnem priťahovať. Samozrejme, v tomto prípade sa bavíme o cestovnom endure. Veľký zdvih, pomerne meká predná vidlica, čiže motorka dosadla. Tí ľudia, čo prevážajú endura, aj výrobcovia niektorí ponúkajú priamo taký plastový, takú rozperku, ktorú môžete dať medzi tlmiče a vlastne tú motorku nemusíte až tak stláčať na tlmičoch, ale opre sa o koleso. Samozrejme, keď tu máme blatník a tu sú vedené hadice, tak v tomto prípade to nie je možné. Na Afrike preto to ani neukazujem. Utiahnem si tie gurtne. Mojím cieľom je dosiahnuť tento stav, ktorý vidíte, aby sa gurtne nepovoľovali,
keď sa začne s motorkou krúžiť, kývať a zároveň si všimnete, že motorka voči vozíku sa už nehybe a vlastne kýva sa celý vozík. Ideme utiahnuť aj zadok. Tak máme pripravený už aj zadok rovnakým spôsobom. Keď už som si vybral, že to budem gurtňovať na tejto strane aj kvôli výfuku, vidíte, že sa mi to skoro toho výfuku nedotýka. Tento bod tak je dobre symetrický aj na druhej strane, taký istý bod. Čiže ak by tu bol odkrytý rám, asi by som to ťahal voči rámu. Rovnako aj vzadu je pruženie, takže treba trošku utiahnuť. Ale netreba to ťahať nejako na doraz. Znova tá istá skúška, keď s tým zatrasiem. Vidíte, že sa trošku táto gurtňa povoľuje. Môžeme ešte dva zuby dať. Dôležitá vec. Akokoľvek tú motorku prigurtňujete, treba sadnúť do auta. Možno niekde pred garážom máte aj nejakú rozbitú cestu, treba po nej prejsť. Alebo ísť teda aj na cestu a prejsť 5-10 km. Tými otrasmi, ktoré všetky na tú motorku budú pôsobiť, sa ešte tie gurtne môžu povoliť, zastaviť niekde na krajnici a ísť to skontrolovať. Vôbec nie je zlý nápad to skontrolovať za tú cestu aj 2-3 krát. Jak to raz utiahnete a zastavíte znovu a už nebude treba nič uťahovať, tak už viac menej máte po probléme. Čiže keď idete potom dlhokánsku cestu, tak už to možno netreba tak často. Ale určite potom, ako vyštartujete po 5 km prvá kontrola a určite aj ďalšia. Je to na vás, je to váš majetok, tak je dobre, aby bol. V podstate takto 4 gurtne stačia. Predné koleso mám zabranené, aby sa hýbalo do boku. Zadné by mi teoreticky mohlo ešte odskakovať doprava a doľava, to čo som hovoril. Dalo by sa to vyriešiť, keď máte lyžiny, tak je zadné koleso tiež v lyžinách. Dalo by sa to vyriešiť, dá sa tu hodiť pneumatika napríklad. Keď ideme na preteky, máme pneumatiky, zvykneme ich tu hodiť. Alebo máme nejaký iný ešte tovar. Dôležité je, motorku negurtňujeme na bočnom stojane, bočný stojan je vo vzduchu. Ja som ho teraz zabudol sklopiť. Ale motorka nemá byť ogurtňovaná o bočný stojan. Rovnako to není dobré ani pre ten stojan. Takisto klže na tej podlahe. Takže motorka je zafixovaná v štyroch rohoch. Ak máte paranoju a máte nadbytok gurtni, čo inak je veľmi dobrý nápad, lebo náhradné gurtne treba mať so sebou vždy v aute. Či už tieto, alebo takisto račňovacie. Ja mám plnú igelitku gurtni, ktoré vždycky so sebou beriem, pretože sa môže stať, že sa gurtne prederú. Príklad máme tu, kde začína také malé predratie. Ak niekedy gurtňu dávate cez nejaký roh, tento roh sa javí aj ako obli. Napríklad by išla tadiaľto zvonku cez vozík. Jak sa šúcha, vie sa tá gurtňa časom predrieť. Čiže tomuto sa vyhnúť. Ja som momentálne tú motorku zagurtňoval tak, že som si vybral podľa mňa tie najpevnejšie body, ktoré na nej sú a nejde mi tá gurtňa a nie je v kontakte s ničím. Ešte jedna dôležitá vec, to sú voľné konce. Nemali by trepotať, tie voľné konce je dobré proste obmotať. Ak mám takýto krátky koniec, môžem ho obmotať aj cez túto račňu. A aspoň na dvakrát poistiť proti rozpleteniu. Napríklad takto. Keď mám tie konce dlhé, tak bežne obťahnem aj okolo motorky a tam, kde mi končí, uviažem o stupačku, o nejaký iný bod. Samozrejme dole, aby vo vetre teda neplantali. To presne, to samozrejme patrí, platí aj o tomto. No, takže môžete vidieť, týmto spôsobom máme motorku krásne pripojenú za vozík a môžeme vyraziť na cesty. Ešte spomeniem takú vec, že niekedy chcete prevážať na vozíku dve motorky. Samozrejme, dá sa to. V prípade veľkých motoriek je dobrý nápad jednu dať čelom a druhú nacúvať, lebo väčšinou tie motorky vpredu sú tlstejšie a vzadu sú užšie. Ak dávate dve motorky, je dobre možno medzi nich. Rovnako riaditkami sa tým pádom minú, ak by druhá bola nacúvaná. Musíte mať na to dosť veľký vozík. Je dobre mať vozík bez bočníc alebo vozík, ktorý je určený na prenos motoriek, lebo tam sa to vojde v pohode. Napríklad na tento vozík by dve Afriky nevošli, my sme chceli s nimi ísť do Tuniska a museli sme potom si požičiať iný vozík. Rovnako tie bočnice sú niekedy vysoké. Keď sme išli do Tuniska, tak sme to poriešili tak, že sme do podlahy dali dosku asi 5 cm vysokú, ktorou sme dvihli tú Afriku tak, že stupačkou bola nad bočnicou. Ale to sú už také špecifiká toho,
keď sa snažíte tam dostať viac motoriek. Ak tam máte dve motorky, druhú nacúvanú, nie je zlý nápad dať niečo medzi nich, nejaké epedy, prípadne obťahnuté nejakým nepremokávam, nejakým igelitom a tak. Keby náhodou sa tie motorky mali začať dotýkať, aby tam nebol kontakt, aby sa neošúchali plasty a tak ďalej. Rovnako okolo riaditiek a tak. To už vidíte na tej konkrétnej situácii, čo treba spraviť a ide to potom praxou. A keď sme šťastne dorazili do cieľa, tak si môžeme ukázať aj, akú motorku zložíme. Ak si pozriete, zadné gurtne už mám odpojené a motorka stabilne stojí. Teraz využijem to, že si vyklopím ten bočák, ten je vo vzduchu. A samozrejme musím si povoliť toto predné koleso. Keďže na tej strane mám bočák, tak začnem povolovať túto gurtňu na protiľahlej strane, ale samozrejme si chytím aj riaditka. Gurtňa sa otvára, potiahnem tak. Skontrolujem si, či sa motorka oprela o bočák. Už mi stojí, to mi zároveň povolilo aj tam tú gurtňu. A takto si viem aj sám pomôcť. Jedna strana. Druhá strana a motorka stojí na bočáku, môžeme z ňou ísť dole. No a pri tom skladaní motorky je dobre si uvedomiť, že prednou brzdou veľmi tú motorku neubrzdíte. Ak máte manuálnu prevodovku, tak je dobre si tam nechať kvalt a spúšťať si tú motorku na spojke, čím pádom si brzdíte zadné koleso. Toto bol automat, ale tu na tom automate mám zase tú páčku brzdy, ktorá tej parkovacej brzdy, ktorá je na zadnom kolese, takže s ňou som si pomohol. To predné koleso tú ťažkú motorku neubrzdí a keby bolo mokro ešte, tak duplom a tá motorka nám uteká. Je dobré tú motorku, keď už ju máte zadným kolesom na tej lyžine, tak je dobré ju pustiť a plynule zísť dole. To už keď ste vy na zemi a zbytočne s tým necúkať. Proste urobiť to jedným plynulým pohybom. Toľko asi odo mňa. Verím, že pokiaľ sa vydáte na nejakú takúto cestu vozíkom, tak vám prebehne dobre aj to naloženie, samozrejme vyloženie a samozrejme celý transport. Želám vám šťastné cesty, či už s vozíkom, ale hlavne potom na motorke. No a čo sa týka nášho seriálu Motorajdacké tipy, tak ak máte nejaký nápad a niečo vás zaujíma, tak nám napíšte a natočíme ho rovnako. Tak vás pozdravujem, majte sa pekne a vidíme sa pri ďalších videách. Čaute.